Čaute. Vítam vás na večer na reštaurácii a kúpili sme si drinky. Ja som si kúpil horúcu čokoládu. Teo si kúpil Pinocchio. Chutí ti to, Teo? Mamina si kúpila ice coffee a Sandra si kúpila milkshake jahodový. A ešte dneska my uvidíme západ slnka a potom pôjdeme domov. A toto je posledný deň, čo sme sa okúpali vlastne. Idem ochutnať čokoládu. Ja to cítim úplne ďalej. Je to husté, keď idem trošku dole. Aha, mám, ja to tebe zoberiem. Ja inak je to dobré. No. No, poď. No. Toto bol Pinocchio A a som premenil na mrzlinu. Bola to stále zmrzlina, Teuško. Aha. Dobre. A toto je tá reštaurácia. Volá sa Stella. Vedľa toho je Coca-Cola. Predávajú tu rôzne drinky, aj zmrzliny. A jedla tu asi nepredávajú. Predávajú tu ešte pácenky, som sa pomýlil. Takže jedla, áno. A asi iba to. Keď sa pozrieme hore, tu sú také svetielka okrúhle. A to je taký ventilátor, ktorý je na... Aby ti nebolo teplo. No. A to je ďalší ventilácia. Borovo. A krásne stromy. Dobre. Wow. Takéto možno nenájdeme na Slovensku. Dobre, ideme teraz naspäť. Ale predtým, než pôjdeme domov, idem si dať burger na KPP. Je to tam, kde ideme domov. Tak pri takých schodoch. Wow, tu sú krásne perly. Težko by si chcel niečo kúpiť z tohto. Povedz, za čo si máš? Si kúpil mušlu takú. A takúto tiež. Takú. Máš to rád? Máš to rád? No, to je motýl. Nie. Čo je to? A toto je. Teraz ideme kúpiť burger. Ja idem si dať toto. Cheeseburger. 8 €. A Težko si ide dať kebab box. A teraz musíme čakať 10 minút, aby som dostal burger. A Težko dostane skôr, lebo on si dal kebab box. Kebab box. Kebab box, Težko. Aha, vláčik ide. Vláčik ide. Krásne. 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 Podám, Janko, počkaj. Nemo. Máme cheeseburger a idem to skúsiť ochutnať. Takú ryba sme chytili. Ryba to je chytili. Dobre. A idem zase vláčik. Krásny. Prechádza cez mesto. A to je asi ten ďalší vláčik, nie je to ten istý. Krásne. Ruské koleso, 6 tých tyčiek nesvieti, je pokazený. A tie ostatné svetia. A divno svetia. A
A nikto tam nie je? Asi. Je tam niekto, vidím ho. A teraz ideme takou uličkou a tam bude náš apartman, náš domov. Tam je ako nápis. Moja Malanka Kala. Moja malá ulička. No. Krásne cez noc. Tuto sme sa fotili, to je také okienočko, Mieškavce Kmenica, krásne. No. Svetielka. Kostol svietí. Lavičky sú tu veľa v strede. Vlastne túto cestu nemám rád vôbec chodieť stále cez tie schody. Krásne. A tu ani nemusíme chodiť, lebo sme minulé dávno využili takú skratku, keď Teoška bol chorý. Mal problém s uchom. Bolelo ho ucho. Tak. A kostol sa blíži. No, máme blízko kostola. A ten zvoní vždy o 7, keď sa zobudíme. A prvýkrát som sa zobudil, keď kostol zazvonil. Dobre, cez túto uličku. Toto je. Že toto je, keď stále ideme dopredu. Neviem, čo strápem. No, kostol, krásny. Krásne. Budem predávať. Krásne. Aci. Krásne, luxusné auto. Fy kokos. Fy kokos. Motokaska ide. Teo? Povedz ahoj. Povedz dobrý večer. Dobrý večer. A minulé, keď sme išli tou uličkou tam v meste, večer, tam bol tam taký vtipný cirkus, hovoril po anglicky. On je taký španielský Angličan. Ešte on... ako sa to volalo? A toto je sad ulica. Tu niekde bývame. Hádajte, kde bývame. Ľavej o pravej. Ale vy ste povedali pravej, ste nesprávne. Ľavej. Teo, pravej. Čo klameš? Jaj. Prava je tu a ľava je tam. Tak. No, lebo teraz ideme tam tým smerom. Teraz ty pomýlim. A to je pohode, Teo. To nevadí iba. Nič si z toho nebo. A tu je kostol. Kostol veľký. Krásny a svieti. A vidíte ten zvonček? Nie, nevidia, Teuško. Alebo... Ani ja nevidím, takže... Ale okrem... To pozor, auto ide.
a toto je naša branička. A tuto bývame. Toto je náš apartman. Viaci? V Sadulici. Už tu nie sú auta, to auto. No v zmysli už išli preč nejakí Slováci, či Slovinci. No. A tam sú naše domy. A majte sa. Uvidíme sa, keď prídem domov.